Výstava fotografií z filmu Štúr vo Svetom Anton od 7. júna 2025. Súčasťou výstavy sú aj filmové kostýmy hlavných hódinov Adely Ostrolúckej a Ľudovíta Štúra. Múzeum vo Svetom Anton uvádza výstavu Štúr, ktorá zahŕňa fotografie z natáčania nového veľkovýpravného historického filmu s rovnomerným názvom. Pozostáva z veľkoformátových fotografií kamerových záberov a scén z interiérov kaštieľa. Súčasťou sú aj filmové kostýmy hlavných hódinov Adely Ostrolúckej a Ľudovíta Štúra. Pretože Štúr bol významnou osobnosťou slovenských dejín. Návštevníkom sme chceli pripomenúť jeho odkaz a kodifikáciu spisovného slovenského jazyka. Tento rok si pripomíname 210. výročie jeho narodenia a budúci rok 170. výročie jeho úmrtia. Hoci Štúr sa nespája s históriou nášho kaštieľa, povedala vedúca umelecko-historického oddelenia múzea Mária Ďurianová. Kaštiel suploval lokality ako Ostrá Lúka, Zemianske Podhradie a Viedeň. Natáčalo sa aj v parku pri kaštieli. Adelu Ostrolúcku stvárnila debutujúca študentka herectva Ivana Kološová a Ľudovíta Štúra herec Lukáš Pelč, ktorý je zároveň aj producentom filmu. Režisérka a scenáristka filmu je Mariana Čengel-Solčanská. Dej filmu začína momentom, kedy sa spoznali a končí ich predčasnou tragickou smrťou. Adela zomrela mladá na týfus a Štúr o 2 roky neskôr na následky nešťastného postrelenia na poľovačke. Je to romantický príbeh o veľkej láske. Postavy sú zobrazené realisticky so svojimi pozitívnymi i negatívnymi vlastnosťami. Ako uvádzajú tvorcovia, film rozpráva príbeh človeka, ktorý premenil jazyk na nástroj národnej identity a bojoval za ideály, ktoré presahovali jeho dobu. Snímku natáčali vo viacerých lokalitách na Slovensku: Vysoké Tatry, Šaľa, Liptov, Pezinok, Bratislava a Zvolen. Okrem neokúkaných tvári režisérka stavila aj na známe herecké osobnosti ako František Kovár, Richard Autner, Jana Kvantíková, Marko Igonda či Čongor Kasaj. V kinách film diváci uvidia 1.2. Januára 2026 na deň 170. výročia smrti Štúra. Vernisáž výstavy sa uskutočnila 7. júna 2025 o 16. hodine v múzeu vo Svetom Anton. Súčasťou bola diskusia s režisérkou a predstaviteľom hlavného hódinu a producenta v jednej osobe. Vedúca umelecko-historického oddelenia múzea vo Svetom Anton Mária Ďurianová priblížila, že natáčanie prebieha v historickej expozícii kaštieľa v niekoľkých vybraných miestnostiach, ako sú jedáleň pre 24 osôb, knižnica, spálňa, čajový salón, veľká herňa a hlavný salón. Filmári si podľa nej vybrali miestnosti, ktoré majú zariadenie z pôvej polovice 19. storočia. Do tohto obdobia je film zasadený. Dodala, že niektoré scény sa budú natáčať aj v priľahlom parku. Svetoantonský kaštieľ neprilákal filmárov po pouvýkrát. Už v minulosti sa tu točil film Kruté radosti či 5-dielny televízny seriál Štúrovci v hlavnej úlohe s Dušanom Jamrichom. Zdroj mojakultura.sk spracovala Veronika Švarcová, My noviny Zvolen, Múzeum Svätý Anton, spracoval Andrej Palovič. Foto, The Factory, spoločnosť s ručením obmedzeným Facebook Film Štúr.